od zbytočne prehratého zápasu v Prešove, kde jeden bod chýbal k trojbodovému víťazstvu, sa volejbalistom VK Prievidza nedarí. Ešte sa po priemernom výkone podarilo vyhrať v Nitre, ale ďalšie zápasy už nemožno hodnotiť pozitívne. Práve v odvetnom zápase s Prešovom v sobotu 1. marca mali volejbalisti VK šancu nadviazať na výborné výkony, potvrdiť si štvrtú priečku a tým aj výhodu domáceho prostredia v play-off. Takmer celý prvý set tak aj vyzeral. Domáci hráči v modrých dresoch výborne podávali, útočili a vyhrávali už 19-11. Dve nevinútené chyby Prievidze a aj netrpezlivosť v závere setu naštartovali hosti z Prešova a tí korigovali na konečných 25-17. V druhom sete pokračoval Prešov v nápore a pomaly preberal iniciatívu. Snaha domácich vyrovnať bola, ale keď sa dotiahli, pokazili podanie, urobili chybu a tak mali hostia z východu stále bližšie k víťazstvu. Prievidza predsa len dokázala vyrovnať na 22-22 po Pinerúovom bode z podania. Potom ešte nádej svitla pri 23-23 po zlom podaní Prešova, ale domáci Kupš ho napodobnil, čo znamenalo 24. bod a to už východňari využili na výhru v sete. Druhý set sa ukázal byť rozhodujúcim. V treťom si Prešov udržiaval náskok až do konca, domácim nedovolil vyrovnať a posledná lopta symbolizovala hru Prievidze, podanie poslal striedajúci mečiar do siete. Posledný set už bol exhibíciou Prešova. Rezignovaní domáci nedokázali klásť odpor. Až okolo stavu 6-15 sa VK prebral. Aj vďaka striedaniam 5-bodovou šnúrou v závere upravili volejbalisti Prievidze nepriaznivý stav aspoň na 17-25. Pre obidve družstva to bol veľmi dôležitý zápas a podľa toho vyzerali aj výmeny a bojovnosť a emócie patriace k takémuto dôležitému zápasu. Podarilo sa nám lepšie vstúpiť do druhého setu, kde sme dokázali vyrovnať hru a vytvorili sme si mierny náskok pred koncovkou, aj keď tá bola veľmi dramatická, lebo za stavu 23-23 to bolo otvorené na obidve strany, ale našťastie sme to dokázali ustať a to bol pravdepodobne zlomový set. Tréner Nováčika Ivan Hjadlovský nemohol byť spokojný. Každopádne sme do zápasu išli s cieľom aj zvíťaziť. No, musí zhodnotiť, že tento zápas mal také dve fázy. Prvá fáza, pokiaľ sme nemali interné zdravotné problémy v týme, ide ešte ako tak, tá hra vyzerala, že sme sa mohli dostať do splnenia nášho cieľu, teda do toho druhého setu, ktorý sme prehrali na 23. No, ale potom vlastne už sa začala naša hra rozpadávať. Hej. Nie je dôležité, ktorí hráči, ale tí, čo tu boli, vlastne videli, koho sa musia striedať. A mali sme dosť vážne problémy naše interné, takže aj tá hra potom už sa pomaličky rozkladala a zápas sme dohrali v takom zložení, ako sme dohrali. No mrzí ma to, nie som spokojný každopádne s výsledkom. Súťaž v podstate sa dostala do finálnej časti, takže to, že momentálne budeme na takom na 5. mieste, neznáme ešte v podstate pre celkové umiestnenie absolútne nič. Ťažký víkend zakončili volejbalisti vo Svidníku už v nedeľu, kde v zápase, ktorý sa priebehom absolútne podobal na nevydárený sobotnejší duel s Prešovom, prehrali 3-1. S tímom necestoval chorý Peter Varga a Kervin Pinerua pre zranenie.